Takže ahojte, ako som včera slúbil, tak teraz idem urobiť jednoduché video pre začiatočníkov alebo pre tých, ktorí to potrebujú, akým spôsobom si vytvoriť vo Webcam-Darts účet a keď toto spolu urobíme úspešne, tak potom urobím video, ako si ho nastaviť, nech to video nie je dlhé. Tak začneme. Otvoríme si webový prehliadač a pôjdem na stránku Webcam-Darts. Ja mám tu urobenú ikonu, lebo tam chodím pravidelne za zástupcu. Preto keď chcem urobiť nový účet, tak si musím otvoriť ja jedno inkognito okno, takéto, aby som mohol vám to predviesť, pretože mne sa to prihlási samo automaticky. Tak si otvoríme Google a napíšeme do Google hľadanú stránku Webcam-Darts. Je to hneď táto prvá, takže sa na tú stránku prihlásim. A mám tu len dve možnosti. Jedna je vytvoriť si účet, a druhá prihlásiť a hrať. Takže ja si kliknem registrovať, teda vytvoriť účet. To nás sú nejaké, ja neviem ich podmienky, ja som to ani nečítal. A to sú nejaké veci ohľadom dĺžky od terča, pravidiel a tie veci okolo šipiek. Takže kliknem ďalej, potom sú tu nejaké informácie ku kamere, taktiež som to nečítal, tu sú len nejaké podmienky, ktoré v podstate každý, kto bude mať obyčajnú webkameru, splní. Takže klikneme Join Lobby a teraz je tu kolónka Register using Google. Tak, no tu si teraz vložím svoj e-mail. Ja som si na túto príležitosť jeden vytvoril, takže prihlásim sa najprv názvom, takže to je mail. Tak, teraz si to pýta moje heslo do toho Gmail účtu. Takže zadáme heslo. Kliknem ďalej a teraz sa ma pýta, akú budem používať prezývku na tejto hracej stránke. Tak ja si napíšem VDA tester, alebo nie, napíšem si tak, aby som tam nepôsobil ako nejaký admin. Napíšem si učiteľ. Krásne meno, toto je dobre si vypísať pravdivo, lebo potom vás môžeme podľa toho aj dohľadať, hej, takže napíšem tam Tibor, alebo nie, teraz je v kurze iné, Igor Zmetkovič, príklad, hej, kliknem potvrdiť. Podklikávam tieto zasa tu na detaily a tieto nezmysly a pripojím sa už priamo do toho úvodného menu. No, všimnite si, že to bola celá registrácia, ktorá bola urobená. Keď ju budete robiť nie v tomto režime inkognito ako ja, ale v normálnom otvorenom okne Google Chrome, hej, v tomto bielom, tak on sa vás spýta, či chcete tie údaje uložiť, dáte si áno a už nikdy toto nebudete musieť absolvovať. A to znamená, že si budete môcť urobiť takúto záložku a jedným klikom ste tam prihlásení hneď bez vyplňania akýchkoľvek údajov. No, takže to bolo vlastne prihlásenie sa do VDAčka a aspoň vám poviem to na základné veci, ktoré vidíme. A koľko má vlastne toto zase video, koľko minút rozprávam? Rozprávam iba 4 minútky, tak to už dokončím celé. Čo tu vlastne vidíte? V pravom hornom rohu vidíte svoju fotečku, svoj názov, hej, dal som si teda učiteľ, vidíte tu priemer, samozrejme je nulový, lebo som ešte na tomto účte nič neodohral. A potom tu vidíte symbol takejto hviezdičky, zatiaľ je prázdna. Vidíte tu takéto koliesko ozubené, kde sú dve položky, vysvetlím na čo sú.
A potom sú tu ešte 3 takéto položky, na ktoré môžete kliknúť. To je váš profil, vaše štatistiky a správy. Si môžete vlastne aj chatovať s tými ľuďmi, ktorí tu sú. No, prvá najdôležitejšia vec, ktorú budete používať, keď sa do OVDAčka prihlásite, je tá, že si zakliknete túto hornú položku, je to available only, čo znamená, že chcete vidieť tu na zoznam hráčov, ktorí chcú hrať. To znamená, že ktorí sa nastavili do takého módu zeleného, že chcú hrať. Keď sa vy chcete nastaviť do toho módu, tak kliknete toto ozúbené koliesko a prepnete sa do módu available. Všimnite si, že sa ten rámik okolo vás zacvietil na zeleno a už vás budú môcť takto hráči vidieť, že ste pripravení hrať a budú vás môcť vyzvať. Dobre, akým spôsobom sa vyzýva? Je to veľmi jednoduché. Nájdem si hráča a tu je napríklad jeden z našich hráčov, Attacker. Jednoducho na toho hráča chytím, kliknem jedným klikom a tu dole mám tlačítko Play Darts. To je celá finta. Keď to kliknem, tak sa mi tu ukáže dialogové okno a dokončím vlastne tú hru tým, ale to urobím naživo, aby ste to videli, takže vyzývať Attackera nejdem. Čo ešte v tomto videjku krátkom poviem, je to, ako si nastavíte kameru. Tu hore máte tlačítko Cam Test. Keď na to kliknem, tak sa mi pekne takto otvorí okno a spýta sa ma Google, že či chcem povoliť kameru a mikrofón. Toto sa vás nebude pýtať, keď budete v normálnom režime. Ja som v inkognite, preto sa ma na to pýta. Kliknem povoliť a teraz sa mi tu načítala kamera a mikrofón. Nevidím obraz terča, to je preto, že ja mám kamery dve, tak kliknem do tohoto riadku a vyberem si tú druhú kameru. To je kamera, ktorá mi sníma terč. Moja kamera má automatické zaostrenie, tak musím tak, to je zaostriť, tak. Dobre, v druhej kolónke si vyberiem mikrofón. Je toto nastavenie veľmi podobné tomu, ktoré som ukazoval v NAKE, je to v princípe to isté. No a toto je celé nastavenie terča, hej. Samozrejme nastavím si kameru tak, aby som ten terč videl čo najlepšie, aby mi nezavadzala. Pre tých, ktorí nemajú webkameru a používajú napríklad ako kameru svoj mobil, a cez nejaký software, hej, je ten mobil spojený s počítačom, tak samozrejme si tu vyberú ten software alebo tú virtuálnu kameru, ktorú majú vytvorené. Poviem príklad, myslím, že je také niečo Android Cam alebo Android niečo, viem, že to chalani používajú, že to celkom dobre funguje. Takže zvolil som si kameru, zvolil som si mikrofón a jediné, čo spravím, je, že toto okno zavriem. To je celé nastavenie kamery. Si ale môžete všimnúť, že ma vyzval do zápasu Mišak. On nevie, že ja toto točím teraz. A CZ, môžem mu napísať: ahoj, točím video návod neskôr. On keď toto video na našom webe uvidí, tak sa aj zasmeje. Keby som chcel s ním hrať, hej, tak kliknem Play Darts a sa dohodneme proste tu na vinde okno, že či chceme hrať a tam potom doklikáte sa vlastne k samotnému zápasu. To ukážem v druhom videu, mám nachystaný počítač tu vedľa, David tam so mne odohrá jeden zápas, aby ste videli ako. Dobre. Áno, víš, tak poslí výzvu. Tým myslí to, aby som ho týmto tlačítkom vyzval do zápasu. Dobre, to potom môžeme neskôr si zahrať. Čo tu ešte vlastne uvidíte, tu keď točím kolieskom na myši, môžem si prezerať celý ten chat, alebo toto je také informačné okno. Tu napríklad vidím, že teraz začala hrať Magnum s Attackerom. Obidvoch poznáte, jeden je Maťo Bubica a Attacker je ani Boh nevie z hlavy. Tak tí napríklad začali teraz hrať. Alebo tu v tomto okienku vidíte, že títo dvaja, Tepsu a Jari, dohrali zápas, hrali ho na 5 víťazných legov, tu máte priemery, toto sú štandardné informácie, niekto to sleduje, niekto nie. A akorát sa pripojil Michal Polák. To je tuším tiež jeden z hráčov, ktorý je u nás na stránke, ak sa nemýlim. No, čo vás ešte môže tu zaujímať, je to tlačítko Stats, to je toto červené tlačítko.
Ja ho používam, keď hráme nejaký turnaj, že je to jednorazový turnaj a že potrebujem sledovať výsledky live. Tak kliknem toto tlačítko a keď kliknem tu na Running Games, čo je v preklade ako bežiace hry, alebo tie, ktoré sa aktuálne hrajú, tak tu sa vám načítajú zápasy, ktoré ľudia hrajú a vy ich budete môcť sledovať aspoň skóre, hej? To znamená, že vidíte, kto má koľko aktuálne, aký má priemer a tu v strede, aký je stav. No napríklad vidím tu na Maťo Bubica má priemer 68, hrá za Takerom, ten má zatiaľ 48, ale je to len prvý leg, lebo tu majú druhý. Hej, tu nemôžete urobiť nič, tu môžete klikať koľko chcete, neurobíte nič, toto je čisto iba informácia, aby ste mohli pozerať, ako hrajú ostatní. No a krásne tu vidím, tu prišiel Štefan Krupa, tu je Jozef Eisner, si prišli zahrať. Toto znamená, že sa prepli týmto do tohoto módu, že chcú hrať. Väčšinou sú tí ľudia dohodnutí a do toho módu sa prepnú vtedy, keď už chcú hrať. No, to je teda k tomu, ako sa tu prihlásiť a ako si to základne nastaviť, hej. Ja keď sa prihlásim do videačka, ja si dám ten contest vždy, pretože ja neviem, či som nekopol do toho stojanu, na ktorom je kamera, hej, predsa nemám to nejako extra pevné. Tak ja sa len takto pozriem, či všetko hrá, na tomto vidím, či mi funguje mikrofón, zavriem to a valím do hry. No. Keď budem vedieť, že vás to baví, tak vám potom vysvetlím, je tu úplne perfektná vec, VDA Games, tu sú normálne turnaje, ale nejdem to teraz miešať s týmto tutoriálom, lebo toto je návod, aby ste to vedeli vôbec len spojazniť. Aha, začali hrať Jozef Eisner, Michal Polák, takto sa hrajú chlapci a po večeroch. Môžeme si pozrieť ich priemer potom. Dobre, keď viem, že hrať nejdem, prevedem sa do bizy, aby ma nikto nevyzýval, aby som to tam nezaplňaval ten zoznam tých hráčov. Ešte vám chcem povedať niečo k tejto hviezdičke. Táto hviezdička znamená, že keď budete mať odohratých, poviem príklad, 20-30 zápasov už a každý hráč vás po zápase ohodnotí, teda kvalitu obrazu, zvuku a ja neviem, veľa fair play, tak vás ohodnotí a po nejakej dobe, keď vám táto hviezdička automaticky zasvietí, tak sa môžete zúčastňovať tých turnajov, ktoré sa tu každý deň hrajú. Turnaje sú veľmi jednoduché. KO pavúky, prihlásiš sa, hráš, ak vyhrávaš, prídeš do finále, nevyhrávaš, vypadneš. Jednoduché. Dobre, tak toto je prvá časť videa, idem teraz nachystať tie počítače a urobím druhú časť videa, ktorá bude už samotné spustenie zápasu a samotná aspoň chvíľku hra. Tak zatiaľ.